Ja sa volám Štefan Oslej, prichádzam z Bratislavy, zo Slovenska a na tejto výstave prezentujem svojich 100 hlavičiek hľadačov. Preto sa tá vec volá 100, ale je to vlastne 100 z 1000, pretože tých hľadačov môže byť až 1000 na základe ich nejakej identity, ktorú im vytvára ich tvárička z kombinácie 10 piktogramov. A na základe toho sú v podstate aj očíslovaní. Je to v podstate taká séria postavičiek, ktorá mi vzniká už dlhšie v ateliéri aj vo forme figúrok sediacich, aj stojacich. A nazval som ich hľadači, pretože majú takú nejakú svoju identitu, ktorú sami nepoznajú a sami niečo hľadajú a v podstate nevedia, čo hľadajú. A zamýšľajú sa nad svojou existenciou, na ktorú sa mi ale ťažko prichádza. No. Zhruba o tom to je.